Takže čaute ľudia, vítam vás u nového videa z Pixel Gun 3D. Trošku tu znie hudba, možno bude aj zlá grafika. Môžem vám poradiť, že by s Pixel Gunom, že na čo si šetriť určite a na čo by ste si až tak šetriť nemuseli. Tak, za chvíľku by sa nám, už sa nám to načítalo, to je môj skin. Tú hudbu vám vypnem, aby vám to nehučala. Čiže z primary, z tých prvých si určite šetrite buď na tú knihu, alebo na toto, na miniganu, ale iba na Wi-Fi. Najlepšie, keď ste na Wi-Fi, lebo tam je to potom tam je to potom lacnejšie. Potom pre sandbox, keby ste chceli, no tak si kupujte tento balloon cannon, ten je pre sandbox určený aj na normálny boj. Potom to si určite kúpte túto, buď dual machine gun, alebo toto zombie slayer. Tie sú moje, aj túto mercenári. Potom pre sandbox si kúpte DJ-a, pokiaľ chcete, a uberá to aj v area damage. Milí, pokiaľ chcete, podľa mňa si šetrite na fire orb, alebo na chainsaw, alebo na machete, alebo na sword of shadows, fire demon, dark force saber. Potom na špeciálne si určite šetrite na toto acid cannon, alebo potom si môžete šetriť aj toxic bane. Takže pre sandbox tu nie je nič. Na sniperku si určite šetrite túto anti-hero rifle, prototyp ešte možno, a túto potom sniper rifle. Tie som mal ešte predtým, ale musel som si to vymazať, aby vidíte čo. Pre sandbox je určená kúpiť bav, potom ale varujem vás, kúpiť bav, nemôžete ísť na s ňou, keď pôjdete tam, kde sa môže snajpovať, no tak s ňou nemôžete snajpiť. Dávam to úplne tú prvú. Potom v tomto premiumke si pre sandbox si šetrite firework launcher, a pokiaľ nie, no tak si šetrite na túto fireball spell, alebo solar power cannon, alebo pumpkin thrower. Toto aj kaboom. Potom VR. Podľa mňa maska sa najviac hodí táto. Potom armorko ja mám toto. Armorko. Si kúpite, to sa vám platí, ježiš, padlo mi to. Skin si vyberte, aký chcete, môžete si aj vybrať, alebo si aj urobiť. Kap si určite buď si šetrite, alebo si len vyrobte. Zase mi to spadlo. Premium si... boty si kúpte, aké chcete, a nejaké si šetrite. Takové. To pokiaľ máte nejaké čas. Podľa mňa by ste si mali šetriť na tento molotov, alebo black mark, alebo túto firework. Support podľa mňa sa vám demon stone, alebo aj tá heal medkit. Pre toto sa vám hodí toto a toto ani tak moc nie. Ja mám zatiaľ najlepšieho toho dinosaura. Toto je unicorn, toto je pec, ktorý stieľa laser. Toto je tento Phoenix a toto ešte neviem, toho pridali. Neviem, aké to zviera. Ešte som ho nikdy nevidel. Najlepšie zbranie je tieto. Potom veľko nemám, keď čo tiež nie.
Profilko, ja mám zatiaľ Total Win 72, ten Battle Win 67, Full Capture Win 1 Point Capture Wins 2, Deadly Games Win 2, Dual Wins to som ešte nie, no hral som to predtým, Total Kills mám 57. Lego Adventure, no toto nie, Achievements, zatiaľ som dostal 100, čiže určite sa prihláste do môjho klanu, volá sa, no nemôžem vám povedať, lebo nie som na Wi-Fi, iba keby som bol na Wi-Fi, vám to môžem povedať, ale potom môj klan sa volá, môj klan sa volá Megamaster, veľké M, Ega sa volá, je malým a Master je veľké M a ostatné malým. Tak sa určite prihláste. Možno celé toto, volám sa I Love Girl, tak si ma dajte rovno do priateľov. Ešte vám jednu vec, stiahnite si Google Play, zaregistrujte sa na Pixel Gun, potom si vymažte Pixel Gun, vymažte si Google Play, všetko vám tam ostatné zostane tam, potom si ho znova stiahnite, dajte Adventure, urobte si úplne všetko, našetíte si na novú zbraň a potom si môžete kúpiť. Ja som to tiež tak spravil a teraz mám tieto všetky vejplnky, aj tieto kačeska, čiže je to docela dobre, keď to robíte. Tak, čuste, uvidíme sa od ďalšieho videa, buď z Minecraftu, z Pixel Gunu, alebo z ostatných, z Robloxu a tak ďalej. Tak čau. Tak čuste, uvidíme sa od ďalšieho videa.